Jednoduché úpravy výrazu v boolovej algebre. Aplikáciu základných pravidiel boolovej algebry si ukážeme na nasledujúcom príklade. Pred začiatkom zjednodušovania takéhoto výrazu je dobré sa pozrieť, či sa nám tam niečo neopakuje. Keďže vieme, že zákon tautológie vraví a plus a rovná sa a, respektíve a krát a rovná sa a, toto môžeme aplikovať na tieto x2 a jednu z nich vyškrtnúť. Ďalším očividným krokom je aplikácia De Morganových zákonov, ktoré vravia a plus b celé negované rovná sa a krát b negované, respektíve a krát b celé negované je to isté ako a negované plus b negované. Úpravu môžeme aplikovať na túto zátvorku. Dostaneme x2 negované plus x4 taktiež negované. Zvyšok výrazu si opíšeme. Teraz už môžeme začať roznásobovať z ľubovoľnej strany. Ja osobne si zvyčajne vyberám ľavú stranu. Pri bližšom pohľade vidíme, že znovu môžeme použiť zákon tautológie a odstrániť jedno x1. Taktiež však môžeme použiť zákon absorpcie, ktorý vraví a plus a krát b rovná sa a, respektíve a krát a plus b v zátvorke rovná sa a. A pomocou tejto kombinácie x1 x2 môžeme vyabsorbovať tento výraz i tento výraz. Zvyšok opíšeme. Teraz si môžeme skúsiť roznásobiť tieto dve zátvorky. Uvidíme, čo sa stane. Zvyšok výrazu si odpíšeme. Uplatním zákona vylúčenia tretieho, ktorý vraví a plus a negované rovná sa 1, respektíve a krát a negované rovná sa 0, môžeme prepísať x4 krát x4 negované na 0. Navyše, keďže platí zákon neutrálnosti logickej nuly a logickej jednotky, vieme, že súčet s nulou nemení význam výrazu, preto ju môžeme úplne vyškrtnúť. Opíšme si teda zvyšok výrazu. Pokračujeme v roznásobovaní, avšak preto, aby sme si ušetrili čas i papier, nebudeme písať výrazy, kde sa stretnú hodnota so svojou negáciou a súčasne nebudeme písať opakovanie tej istej hodnoty. Takže napríklad súčin tohto člena s týmto členom nepíšeme, súčin tohto člena s týmto členom píšeme, avšak vynechávame druhé x3. x1, x2 krát x3, x2 negované nepíšeme, pretože je tam negovaná x2. x1, x2, x3, x4 negované píšeme. Ďalej, x1, x2, x4, x2 negované opäť nepíšeme. x2, x3, x5, x3, x4 negované zapíšeme ako x2, x3, x5, x4 negované, vynechávame druhé x3. Ďalej, x2, x3, x5, x4, x2 negované nepíšeme. Takisto nepíšeme x2, x4, x5 s x3, x2 negovaný, ale ani x2, x4, x5 s x3, x4 negovaným a ani x2, x4, x5 s x4, x2 negovaným. Takže z celých týchto
dvoch zátvoriek sme vypísali iba tieto dva relatívne dlhé členy. Ostáva nám roznásobiť posledné dve zátvorky. V ďalšej úprave znovu použijeme aplikáciu zákona absorpcie. A plus A krát B rovná sa A, respektíve A krát A plus B rovná sa A. Kde už však tu môžeme použiť? Pozrime sa na toto. Jednotlivé slová môžeme rozdeliť na podslová. Tak si môžeme povedať, že táto časť tohto dlhého výrazu bude Ačko krát táto časť, ktorá bude v tomto dlhom výraze predstavovať Bčko. Potom je súčasne aj toto Ačko a medzi nimi je súčet. Takýmto spôsobom môžeme pomocou tohto výrazu odstrániť, respektíve vyabsorbovať tento výraz. Zostane nám teda x1, x2, x3, x4 negované plus a tu, keďže sa nám dvakrát ten istý výraz opakuje, stačí nám ho zapísať jeden raz. x2, x3, x5, x4 negované. Úplne poslednou úpravou bude využitie zákona distributívnosti, respektíve vyňatie pred zátvorku. Musíme si nájsť niečo, čo majú obidva výrazy spoločné. Keď sa na tieto dva výrazy dobre pozrieme, všimneme si, že spoločné majú x2, x3 a x4 negované. To si teda vyjmeme pred zátvorku a dostaneme výsledok x2, x3, x4 negovaný krát a v zátvorke ostane zvyšok x1 plus x5. A to je finálny krok našich algebraických úprav, keďže tento výraz sa už nedá aplikáciou základných pravidel Booleovej algebry nijak ďalej zjednodušiť. Dovidenia.